13 úplne odlišných ľudí. Drevorúbač, tanečnica študujúca kriminológiu, kováč, lesník, reperka, influencerka, pohybová terapeutka, aj bývalý majiteľ veľkej farmy. Všetci vstupujú do druhej série reality show Farma Česko, kde ich čaká život bez bežného komfortu, tvrdá práca, starostlivosť o hospodárstvo, psychický tlak a predovšetkým spolužitie s ľuďmi, ktorých predtým nepoznali. V hre bude odmena až 1,5 milióna českých korún. Peniaze však nezíska automaticky ten fyzicky najsilnejší. Rozhodovať môže pracovitosť, odolnosť, schopnosť zapadnúť do kolektívu, vytvárať spojenectvá, ale aj zvládať konflikty a pokušenia. Druhou sériou bude divákov sprevádzať herec Adam Vacula. Poďme si teraz postupne predstaviť všetkých 13 súťažiacich Farmy Česko 2026. Filip Valný. Filip pracuje ako drevorúbač a sám seba s humorom označuje za chodiaci chaos. Pri všetkom, čo súvisí s manuálnou prácou, si však veľmi verí. Podľa vlastných slov by si s fungovaním farmy dokázal poradiť dokonca aj bez výraznejšej pomoci ostatných. Do súťaže nejde iba pracovať, chce ukázať, že je viac než obyčajný chlapec a že dokáže zaujať aj svojou osobnosťou. Zakladá si na férovosti a otvorene hovorí, že neznáša šikanu. Zároveň si uvedomuje, že jeho výrazné sebavedomie môže byť niekedy výhodou, ale inokedy aj prekážkou. Hoci sa živí prácou v lese a je pevne spojený so zemou, jeho najväčší sen smeruje úplne opačným smerom. Raz by sa totiž chcel pozrieť do vesmíru. Na farme môže Filip patriť medzi najužitočnejších ľudí pri fyzických úlohách. Otázkou zostáva, či bude rovnako dobre zvládať aj spoluprácu s ostatnými. Lucie Kotenová. Lucie sa živí ako tanečnica v striptízovom klube a zároveň študuje kriminológiu. Tieto dva rozdielne svety však nie sú jej jedinými záujmami. V budúcnosti by si chcela splniť ďalší sen a otvoriť si vlastnú výrobňu syrov. V zverejnenom profile je opísaná ako energická a pohotová žena, ktorá sa dokáže rýchlo rozhodovať. Práve schopnosť reagovať bez dlhého váhania jej môže v náročných situáciách výrazne pomôcť. Niektorí súperi ju možno budú na začiatku posudzovať predovšetkým podľa jej vzhľadu alebo povolania. Lucie však chce ukázať, že za jej vonkajším prejavom sa skrýva inteligentná a nekompromisná osobnosť. Je spoločenská, prirodzene priťahuje pozornosť a pravdepodobne nebude patriť medzi ľudí, ktorí zostanú dlho v úzadí. Pavel Pešír. Pavel pracuje v oblasti predaja automobilových dielov. Súčasné zamestnanie ho však nenapĺňa a rád by našiel nový životný smer. Je energický, emotívny a neustále vyhľadáva nové výzvy. Nechce byť človekom, ktorý bude iba ticho sledovať dianie okolo seba. Na farme sa plánuje aktívne zapájať do práce aj do rozhodovania. Veci, ktoré si iní ľudia nechávajú pre seba, Pavel pravdepodobne povie otvorene a bez zbytočného prikrášľovania. Takáto priamosť mu môže priniesť rešpekt a priateľov, no rovnako ľahko môže vyvolať konflikty. Pavel tiež nevylučuje, že by sa jeho pobyt na farme mohol zmeniť na niečo viac než iba súťaž. Je otvorený možností, že tam stretne budúcu partnerku. Jeho najsilnejšou zbraňou preto nemusí byť fyzická sila, ale komunikácia a schopnosť získavať ľudí na svoju stranu. Karima Turazová. Karima pracuje ako recepčná v kasíne a za sebou má veľmi neobyčajný životný príbeh. Narodila sa vo Francúzsku marockému otcovi. Časť detstva strávila v detskom domove v Rímažove, odkiaľ si ju neskôr osvojili rodičia, ktorí už predtým adoptovali aj jej sestru. Sama o sebe hovorí, že ľuďom okolo seba rada odovzdáva pozitívnu energiu. To však neznamená, že bude za každých okolností iba pokojná a bezkonfliktná. Na svet sa dokáže pozerať kriticky a nemá problém otvorene povedať svoj názor. Oficiálny profil ju predstavuje ako temperamentnú, empatickú a výraznú ženu. Keď pôjde o jej hodnoty alebo ľudí, na ktorých jej záleží, pravdepodobne sa nebude báť ozvať. Karima tak môže byť zdrojom dobrej nálady, ale zároveň aj človekom, ktorý sa postaví proti rozhodnutiam, s ktorými nebude súhlasiť. Lukáš Habich. Lukáš pracuje ako kováč a podkováč. Je pevne spojený s tradičnými hodnotami a moderné trendy mu podľa jeho vlastných slov nie sú príliš blízke. Oveľa bližší je mu jednoduchší spôsob života, aký poznali predchádzajúce generácie. Poctivá manuálna práca, starostlivosť o zvieratá a jasné pravidlá sú prostredím, v ktorom sa dokáže dobre orientovať. Na farme by preto mohol patriť medzi najpracovitejších súťažiacich. Je zvyknutý pracovať rukami a záleží mu na tom, aby bola každá úloha dokončená poriadne.
Problémy však môžu vzniknúť vo chvíli, keď bude mať pocit, že niektorí členovia skupiny nepracujú dostatočne alebo zanedbávajú starostlivosť o hospodárstvo. Lukáš sa nebojí konfliktov a svoje názory pravdepodobne nebude skrývať. Pod tvrdým vystupovaním sa však podľa jeho profilu ukrýva aj silný vzťah k zvieratám a poctivému remeslu. Adéla Babínková. Adéla pracuje ako baristka. Pôsobí ako sebavedomá, pohotová a veľmi samostatná mladá žena. Najväčšiu oporu nachádza vo svojej priateľke a v skupine blízkych ľudí, na ktorých jej veľmi záleží. Na začiatku súťaže môže vystupovať nenápadne a priateľsky. Pre niektorých súperov by preto mohlo byť jednoduché ju podceniť. To by však podľa jej predstavenia bola chyba. Adéla si nenechá všetko páčiť. Dokáže si obhájiť svoj názor a chce ukázať, že sila človeka sa nemeria vekom. Podstatnejší je podľa nej charakter, pracovitosť a odhodlanie. Na farme sa tak môže z nenápadnej baristky postupne stať hráčka, ktorá prekvapí nielen fyzickou odolnosťou, ale aj tým, ako dokáže reagovať pod tlakom. Štepán Placák. Štepán pracuje ako manažér nákupu a vo voľnom čase sa venuje futbalu. Vďaka sebavedomému vystupovaniu môže na prvý pohľad pôsobiť ako človek, ktorého len tak niečo neprekvapí. Je komunikatívny, spoločenský a priateľský. Skúsenosti zo športu mu zároveň priniesli rešpekt k férovej hre a schopnosť pracovať s vlastnými emóciami. Podľa jeho profilu ho hnev len tak ľahko neovládne. Aj vo vypätých situáciách by si mal dokázať zachovať chladnú hlavu. Takáto vlastnosť môže byť v uzavretej skupine mimoriadne dôležitá. Kým iní sa budú hádať alebo reagovať impulzívne, Štepán môže situáciu pokojne vyhodnotiť a rozhodnúť sa s väčším odstupom. Jeho sociálne schopnosti mu môžu pomôcť pri budovaní vzťahov a spojenectiev. A práve nenápadný, pokojný hráč býva niekedy nebezpečnejší než človek, ktorý sa od začiatku snaží ovládať celú skupinu. Markéta Kaplanová. Markéta je fitness influencerka a tvorkyňa internetového obsahu. Prostredníctvom svojich videí oslovuje 100 000 ľudí. Napriek úspechu na sociálnych sieťach má pocit, že sa vo svojom živote aj tvorbe prestala posúvať. Farma pre ňu preto nemá byť iba televíznou súťažou, ale najmä príležitosťou na životnú zmenu. 10 rokov žila v Číne, kde sa jej narodili 2 céry. Po návrate prešla rozvodom a v budúcnosti by rada našla nového partnera. Na farmu prichádza s cieľom odpojiť sa od sveta sociálnych sietí, dopriať si digitálny detox a zistiť, kým je bez filtrov, sledovateľov a každodenného tlaku internetu. Markéta je zvyknutá na fyzický tréning a verejnú pozornosť. Farma jej však ukáže úplne iný druh záťaže, pri ktorom nebude možné zlý deň jednoducho vystrihnúť alebo upraviť. Matej Cingroš. Matej pracuje ako lesník a hajný. Má na starosti približne 800 hektárov lesa. Plánuje ťažbu, zalesňovanie, výstavbu oplotení a ďalšie činnosti spojené so starostlivosťou o krajinu. Hoci pôsobí pokojne a skromne, vo svojom každodennom živote nesie veľkú zodpovednosť. Je zvyknutý pracovať systematicky a premýšľať v dlhodobom horizonte. Jeho zverejnený profil však odhaduje aj citlivejšiu stránku. V minulosti čelil šikane v škole a podľa článku dokonca fyzickému napadnutiu zo strany inštruktora v autoškole. Matej je veľmi citlivý a otvorený vo svojich emóciách. V profile sa spomína aj vzťah, ktorý sa skončil po 3 mesiacoch, pretože partnerke písal básne. Na farme môže byť jedným z najskúsenejších ľudí pri práci v prírode. Oveľa väčšou skúškou však pre neho môže byť tvrdé súperenie, kritika a život medzi výraznými osobnosťami. Simona Tokiu Holubová. Simona, známa pod umeleckým menom Tokiu, sa už 9 rokov venuje rapu. Vo svojom živote kladie veľký dôraz na spravodlivosť, poctivosť a tvrdú prácu. Podľa jej slov ide o hodnoty, bez ktorých sa nedá dlhodobo uspieť. Jej pohľad na medziľudské vzťahy ovplyvnili aj veľmi náročné skúsenosti z detstva. V zverejnenom profile sa uvádza, že bola svedkom domáceho násilia zo strany svojho otca. Aj preto si dnes k sebe púšťa iba ľudí, ktorým dokáže skutočne dôverovať. Na farmu neprichádza iba ako reperka alebo osobnosť zo sociálnych sietí. Chce ukázať svoju skutočnú povahu mimo hudobnej scény. Tokiu sa nebojí práce, konfliktov ani strategickej hry. Dokáže zabrať pre tým, no zároveň si uvedomuje, že v konečnom dôsledku hrá každý súťažiaci aj sám za seba. Martina Kick. Martina pracuje ako pohybová terapeutka a šport je súčasťou prakticky celého jej života. Momentálne sa pripravuje na svoju prvú fitness a kulturistickú súťaž. Je vo veľmi dobrej fyzickej kondícii, jazdí na motorke a vyhľadáva nové skúsenosti.
Jej život nebol obyčajný. Učila deti v Ugande, starala sa o kone na Islande a opakovane sa ocitla v prostredí, ktoré si vyžadovalo samostatnosť, odvahu a schopnosť prispôsobiť sa. Za dobrodružnými skúsenosťami sa však ukrýva aj mimoriadne ťažká osobná minulosť. Podľa zverejneného profilu jej otec zastrelil matku. Martina proti nemu následne svedčila, no neskôr sa o neho až do jeho smrti starala. Bolestivo vníma aj komplikovaný vzťah so svojím synom a otvorene priznáva pocit, že ako matka v niektorých veciach zlyhala. Martina tak neprichádza na farmu iba ako fyzicky silná športovkyňa. Prichádza ako človek, ktorý už v živote musel zvládnuť situácie oveľa vážnejšie než televíznu súťaž. Charlotte Treitnerová. Charlotte je študentka, ktorá môže na prvý pohľad pôsobiť jemne a nenápadne. Vyrastala však na farme v Orlických horách. Život so zvieratami, prírodou a vidieckým prostredím preto veľmi dobre pozná. V súčasnosti žije v pražskom prostredí a práve kontakt s vidiekom jej výrazne chýba. Študuje publicistiku a produkciu. V budúcnosti by sa chcela podieľať na produkcii významného filmového festivalu. Charlotte verí, že je silnejšia, než si ľudia na prvý pohľad myslia a farma má byť miestom, kde si túto predstavu overí v skutočných podmienkach. Nemusí patriť medzi najhlasnejších členov skupiny. Jej výhodou však môžu byť skúsenosti z detstva, inteligencia a schopnosť sledovať dianie bez toho, aby na seba okamžite upozorňovala. Zdeněk Slouka. Zdeněk pracuje ako farmár, vodák a kuriér. Je známy tým, že sa okolo neho často odohrávajú nečakané, zvláštne a niekedy až absurdné situácie. V minulosti vlastnil veľkú farmu, o ktorú však neskôr prišiel. So skutočným hospodárstvom a fyzickou prácou preto má skúsenosti, ktoré môžu byť v súťaži veľmi cenné. Pozornosť na seba upútal aj netradičnou cestou na gumovom člne smerom k Čiernemu moru. Svoje dobrodružstvo pritom vysielal naživo prostredníctvom TikToku. Zdeněk pôsobí ako nepredvídateľný živel so zmyslom pre humor, množstvom životných skúseností a praktickými schopnosťami človeka, ktorý si veľa vecí dokázal vybudovať vlastnými rukami. Pre ostatných môže byť zábavným spoločníkom, ale zároveň aj človekom, ktorého rozhodnutia nebude vždy jednoduché odhadnúť. Takto vyzerá 13 súťažiacich Farmy Česko 2026. Každý z nich prichádza s inou profesiou, minulosťou, povahou aj predstavou o tom, čo chce v súťaži dosiahnuť. Filip a Lukáš môžu dominovať pri manuálnej práci. Matej, Charlotte a Zdeněk majú skúsenosti s prírodou alebo skutočným hospodárstvom. Martina a Markéta sú pripravené po fyzickej stránke. Pavel, Karima, Lucie, Tokiu, Adéla a Štepán môžu výrazne ovplyvniť vzťahy a atmosféru v skupine. To všetko sú však iba prvé dojmy založené na ich úvodných profiloch. Až samotná farma ukáže, kto bude skutočne pracovať, kto začne taktizovať, kto vytvorí najsilnejšie spojenectvo a kto sa pod tlakom zlomí. Druhá séria Farmy Česko štartuje 22. júna na OnePlay. Televízni diváci ju následne uvidia aj na obrazovkách TV Nova. Ktorý z predstavených súťažiacich vás zaujal najviac? A kto má podľa vás najväčšiu šancu získať titul najlepšieho farmára a výhru až 1,5 milióna českých korún?